Takže ideme akurát na turistiku. Je asi 7:30 cca. Slnko ešte nezapadlo. Tuto. Docela pekne. Ideme tam dozadu na tú horu, kde ju není poriadne ani vidno, lebo sú tam akurát teraz mraky. Je to taká medium difficulty turistika a najprv musíme ísť 50 minút pešo, aby sme si vyzvedli bicykel a mohli tam dobicyklovať. Za pár minút by sme tam mali byť s tým pádom. Bicykle máme ready. Ideme hore na túto nádhernú horu, ktorá je zakrytá mrakmi. Takže to bude docela halus. Sa cítim ako Frodo a jeho družina, keď sa stratili v hmle na mohylových vrchoch. Prvý hike zahájený. Je tu krásne vidno tie mraky. Presne tuto dozadu. Za mnou ideme sa stratiť ako Frodova družina. Zatiaľ pohoda, skoro do pol hory sme vyšli na bajku, lebo tu ide pekná asfaltka. Teraz už iba pešo, aby sme sa dostali na prvú horu, ktorá je taká menšia docela. A potom ideme na druhú horu, ktorá je vyššia, ďalej. A snáď budeme mať nejaký výhľad, lebo je tu strašne veľa mrakov všade. Samé ovčie hovná na zemi. Máme našťastie jednu apku, ktorá by nám mala radiť, kadiaľ máme ísť, aby sme sa nestratili tuto v tejto hmle vydrbanej. Dúfam, že tie vydrbané mraky zmiznú čo najskôr. A je docela cool holiť mraky. Nice. Prvý zádrhel nás stal. Moja pôvodná asistentka / navigátorka nás viedla 10 minút zlým smerom, lebo je tu milión ciest, ktoré spravili tie vydrbané ovce. Máme tu nádherné okná, cez ktoré je krásne vidno okolo nás, dole. A toto tu je proste, že počkáš 30 sekúnd a zmizne to preč. Lebo proste sú tu všade mraky. Že to je magical, úplne magical. Tie hovna tomu trochu kazia dojem, ale je to tu nádherné, fakt. Prvá hike, konečne. Prvá turistika, jak som tu už týždeň, stojí to za to. Chýbali mi foty jak blázon. Hlavne turistika. Za mnou, kde si ma, tak za ňou je presne vrchol, kde ideme a absolútne ho nie je vidno. Docela insane. Ako to tu je. A som rovno na hrebení, hore. A tuto dole podo mnou je normálne spád, ale riadny. A to isté aj z druhej strany, rovno hrebeň. A je tu taká hmla, že sa tu ledva skoro vidíme. A slnko je furt hore. Paráda. Akurát sme dali najhorší part asi, kedy som liezol, ty kokos. Normálne tuto, dole, 90 stupňové lezenie, až cca do takej 5 metrovej výšky, bez istenia, bez všetkého. Lebo sme zabludili proste, lebo sme retardi. A aplikácia Strava je osratá aplikácia, fakt prisahám Bohu. Normálne nás vedie úplne otrasnými cestami, ktoré mi asi šli vikingovia, ty kokos. Neviem, ako pôjdeme dole a už teraz som normálne vypotený, ty kokos, a nečakal som, že budem liesť proste aj rukami. Už sme na vrchole, rád by som ukázal, ako to tu vyzerá, bohužiaľ je tu vidno len fucking trávu okolo mňa kúsok a všade je okolo hmla, totálna. Sme v 360 metrov nad morom, čo je reálne proste 360 metrov hore, lebo more máme hneď pod barákom, takže ideme vždycky od nuly. Rád by som mal krásny výhľad, keď už som si tu vybehol. Zmizol konečne mrak, takže máme krásny výhľad všade okolo. Môžeme vidieť všetko. Je tu dúha za mnou, normálne krásny oblúk. Čo hovoríte na našu turistiku dnešnú? Top. Top. Smrteľná na konci, ale top. Je 9:30 večer aktuálne. Slnko je úplne vysoko, rovno za mnou. Som normálne happy, jak som tu v Norsku, ty kokos. Iní ľudia sú na festivaloch cez leto a ja tu
behám jak kamzik po horách. Worth it. Oplatilo sa to aj po tom vydrbanom výlete sem, aby sme sa tu dostali. Teraz nás čaká cesta tadiaľto dole, cez tieto skaly. A najhoršie na tom to, že nám tu ide už zase ďalší mrak. Čiže teraz máme aspoň v pohode nejakú vizualizáciu a vidíme, ale potom pôjdeme čisto len v hmle celý čas. Takže je to ťažké sa orientovať v týchto cestičkách cez skaly, keď človek nevidí, kadiaľ cca smeruje. Takže je to nice ísť cez takéto tu proste počasie hore, ale taktiež je to na hovno v tom, že človek proste nevidí absolútne nič. Ale tak tie výhľady za to stoja. Dobrá správa, bicykle nám nikto neudrbal, nehali sme si ich tuto dole. Takže úplná pecka, slnko stále svieti, je 11 hodín večer, teraz už iba pôjdeme dole bicyklom, takže úplne, že doma ma čaká vychladené pivo. Tu sa pasú ovce na skalách. Yeah. Takže už sme konečne dobicyklovali, dorazili konečne do fucking Morcundu. Mám červené oko, lebo mi cestou letela mucha do oka. Idem stať sprchu a potom vychladený Guinness. Dnešná túra, dal by som jej 10 z 10 a to asi väčšine túr sem v Norsku, lebo sú proste úplne nádherné. Odporúčam Lofoty, takže tak.